V 86. roku som sa prvýkrát zamestnal na obnovu. Tam som začal, mal prvé kontakty s drevom. Hneď po škole som išiel, som sa zamestnal do obnove. A ešte tá vôňa dreva pochádza, aj dodnes to stále trvá. Potom som išiel, posle toho, keď obnova ako zanikla, keď sa zatvorilo, tak som sa zamestnal do Petrovského mlyna. Tam som robil od samého počiatku Petrovského mlyna, ako bol otvorený, znamená tam 95. Myslím, že bolo otvárania. A som robil do 2000. roka. Posle Petrovského mlyna som robil 2-3 roky montážne domy, ale tam neboli dobré podmienky, tak som začal samostatne si kúpovať stroje. Aj takto som si začal, nemal som žiadny stroj, nič. Toto, čo mám všetko, to som si sami. Znamená, paralelne už s tým zamestnaním ste začali súkromne robiť s drevom. Áno, tak som posle robote som si začal potom prirábať, znamená, išiel som aj s kamaráti, aj s dvoma majstri, ktorí ma do toho ako potiahli. Chodili sme tak obšívke domov robiť aj tak. Aj tam som sa prvýkrát stretol aj s takýma voľakýma starýma stolárskýma názvami. Bolo mi čudno, keď mi povedali, že Jaro, daj mi ten Apsacek, Jaro, daj mi ten Fúšpak. Ja hľadím, čo je to, Jeremani, čo je to Apsacek? Apsacek vám je tá stolárska starodávna pívka s tým otvúšťokom, čo sa tak prevracá, čo sa zaťahuje. No aj potom to ma tak voľako začalo inšpirovať k tomu všetkému aj tak. A ktoré to boli ešte roboty, aby ste sa tak spamätali? Znamená, hovoríte obšívka na dome. Čo to bolo na tých začiatkoch? Čo ste robievali? Potom sme také tie terasy, pergoly, ako by som povedal. No, ale to som už potom začal sami. To som si už kúpil 2-3 také menšie stroje, ktoré som aj to som tak začal. A samostatne, keď som začal prvýkrát robiť, tak som začal vyrábať detské sanie. To ma naučil môj nebohý švagor Ožvát. Naučil ma z jaseňového dreva, ako ho odpíliť, ako ho zohýnať, variť, na ktorú stranu sa môže zohnúť, na ktorú nie, aby sa nelámalo, nedriapalo. No aj to som tak. Aj som myslel navyky, že ostanem pri tom. To vám bolo zaujímavé? To mi bolo zaujímavé. Aj tak odtedy som si potom začal takú maličkú dielnu som a potom to z roka na rok som si len preširúval. Ako to ďalej potom šlo? Pracovne, myslím, vy ste odišli aj do zahraničia? Áno, bol som, prvá som bol 3-4 roky na Slovensku, tam som pracoval v jednej firme, kde sme vyrábali tie veľké rulety pre kazína, to veľmi dobrá robota bola. Potom som vyrábal biliardové stoly, tie výherné automaty ešte a také veci som tam začal vyrábať. Znamená, to bolo len zdokonaľovanie tohto remesla? Tak. To sa len skúsenosti, ktoré som si tam len nabral. A už potom, posle Slovenska som bol 2-3 roky, tak v Taliansku som išiel, no ale tam som robil ako v poli na doháne, na tabaku. A už potom, posle toho som išiel aj do Nemecka, do Berlínu. V Berlíne som bol 5 rokov nepretržiteľne. A potom som riešil, že sa vrátiť domov, som si okolo domu začal zariadovať, stroje som si nakúpil, auto. Takže umožnili ste si to, aby ste si dielňu maximálne, ako je potrebné, vybavili so strojmi? Áno, teraz už žiadny stroj mi už nechýbe. Už toto, všetko toto, čo mám, tak už s týmto môžem všetko možné postihnúť. Keď akurát stojíme pri sústruh za drevo, jeden veľký, tu je vedľa menší, znamená stolová veľká vrtačka, pásová píla, tu sú drobné, menšie stroje, kotúčová brúska, pásová brúska, píla menšia, na týchto strojach najviac vyrábam tie, ako by som povedal, tieto hračky, čo mňa najviac aj inšpiruje v tomu, čo robím, či srdiečka, či také hoblíky robím za poslužávniky. Najviac tieto teraz drobné stroje používam. Potom tu mám veľkú pásu, pílu ako s vozíkom, keď pílim pločák, niekedy robím aj také menšie kuchyne, hobľovačka veľká. Toto mi je jeden z najobľúbenejších strojov. To je jeden medzi najstaršíma strojami Petrovci. To som kúpil, tú hobľovačku som kúpil od pána majstra Čániho Nebojího. On bol, kedy robil, to je známy petrovský stolár, ktorý bol, čo robil truhle. Možno tak poviem, že tá mašina pochovala pol Petrovca. A ešte stále robí. A ešte stále. A je fenomenálno, ja kým som živý, ten stroj z domu nejde. To som si tak povedal.
Teraz myslím si, že ten stroj môže mať takých 70 do 80 rokov. A teraz prvýkrát, čo sa mi stalo, tak som si s báči Daňom Kopčokom, mi bol pomôcť, aj Ondro sa bol ištvo. Sme ju rozobrali a prvýkrát sme teraz zamenili na nej logre, ležaje, ložiska. Aj ten stroj to robí čarej, ako nový. Čarej. To robí ako hodinke švajciarske. To je neuveriteľné. To je aj základ pre jedného majstra. Áno. Dobré stroje. Taký dobrý stroj, to ním tomu rovní, ja môžem povedať, túto Petrovci, čo sa týka. EMI je veľký, to je jedna z najväčších petrovských mašinov. To je najväčšia obľúvačka, 61 cm, môžem široké dasky obľúvať aj tak. Chodil som tak dosť po tých flomárkach po Nemecku, čo oni vravia, a tam som si zabezpečoval takéto starodávne píly, čo má. Tak to som si takú kolekciu z nich spravil a to sú všetko také značkové. Každá píla má svoj taký ten pečat a to sú také vážne, dobré stroje. Napríklad mám píly elektrické, ale keď si ručnú chytím, alebo tie, pozrite, tam tie oblíky z železnej, teraz to sú také modernejšie, ale to ja to, dneska to solárie nepoužívajú a ja to každý deň bar jeden používam teraz. Takže ste sa uschopnili a naozaj môžete aj vyrábať všetko z dreva? Všetko, všeobecne všetko. Veľa chodí takto aj starým ľuďom dvere, tie sa im neotvárajú, nezatvárajú okno, alebo čo. Týto nikto, z týchto mladších nikto nechce to ani chytiť, nemajú ani haláty tie oblíky, aby sa to falce obrobili, ale či nechcú, alebo nevedia. Alebo takže opravky. Robím veľa toho robím, opravky takých. Toho roku som bar dvoje, troje schodov robil. Poslednú teraz, čo som takú väčšiu robotu robil, som do veterníku. Jednému človekovi som robil 10 tore dverí, úplne všetko z dreva, aj celé schody jaseňové. Krásny stôl sme tu teraz zastihli, práve robíte, veľký. To je javor, alebo čo Srbi vravia, kyseľák. A to je taký stôl, ktorý bude mať takých 150 kg istotne, masívny. To robím pre brata a teraz volím ešte dokončiť máma a ho naolejovať. Také veci viac menej, keď sa také z masívu, ja tu nechcem baš voľa čo, ako by som povedal, farbiť na voľaké farby. Najradšej, keď ja to naolejujem. Zostáva tá štruktúra prírodná? Vtedy je najprírodnejšie. Potom človek po tom dreve, keď aj prejde, tak proste cíti tie pôry toho dreva a ono je dobre zaštítené. Mu dobre naolejovať, dobre tie handry, ale ho šúchať, ono sa napije tak, takže to mi je najoleje. Teraz sa oleje také, ako by som povedal, trende dosť u nás. Taký kus nábytku, ako čo teraz hovoríte, ten stôl, to potom trvá večne? A to nemá, ako by som povedal, smrti, to je vestvo, to je nič drevo, to je skôr. Aj potom na takom stole, ak sa niečo aj stane, že sa niečo zaškrabne, alebo čo, to môžeme aj opraviť bez problému. A či sa niečo vyleje na ňom, alebo ak sa horúce spáli, to sa vybrúsi. Ak na tú drevotriesku, alebo čo, keď to spravíme tam, to nič, to len nové. To nemôže, tam nie je to opravke. Veľmi pekné robievate aj rôzne iné vecičky, ako sú poličky, alebo čo také? Po posledné časy najviac robím také, ako by som povedal, darčeky, také srdiečka, suveníry, potom robím také za vínske fľaše, že bavím sa aj vínom, bavím sa aj pálenkom. Čiže držiak na fľaše? Áno, držiak na fľaše robím. To, čo oči vidia, ruke spravia. Vám osobne, ktorý druh dreva sa najviac páči a s ktorým tak aj najradšej robievať? Aké drevo? Najviac je jaseň, parená bukovina. Orech, keď je pekný, orech je fenomenálny, orech je taký baš krásny. Ale najviac takto, či dvere, či takéto veci, tak najviac robím z jedľového dreva. To mi je preverené, lebo to kúpim všetko v novom sade v veterníku alebo futoku zo sušare, tak to mi je všetko ako preverené, že je suché aj kvalitné. Takýto výrobok, keď v dome máme, tak treba sa o neho aj starať nejako, alebo to všetko už má svoju ochranu danú v tých olejoch? Ja viac menej, čo ako spravie znamená, tak sa potom poradíme, čo chcú, ak chcú olejovať, a ja im poviem, že ja vám to vyolejujem, to vás napríklad, či tie poslužávnike za jedenie, alebo čo, ja to keď dobre im vyolejujem, a ja len potom poviem, že posle dlhšieho času teplovodou si ho umýte znovu, kvapnite troška olivový olej, salvet, vyutierajte ho dobre, nahajte ho za hodinku, za dve, to vám bude ako novo zas.
toto remeslo patrí medzi tie, ktoré zaniká. Málo je stolárov po našich osadách, dedinách. Čo si vymyslíte, akú budúcnosť by ste si prijali, alebo akú budúcnosť vidíte? To je pravda. To, že teraz ani ja nepoznám chlapca voľakýho túto z Petrovca, že posledných 10 rokov, že niekto išiel za stolára. Na budúcnosť, no, celý život sa robilo z dreva, či nábytok, či čo sa robilo, znamená, stolári na veky budú mať aj robotu. Aj čo. Je to, no, načím tu dosť strojov, no, ale kerak od robota sa robí, halát musí byť, bez haláta nemá zanáta. Ale postupne, ale ako postupne, vy? Ako čo som si ja začal, kým som mal také jedno dlátko, jednu obyčajnú pílu, takú fušvang, čo sa po nemecky, tak to vravia, to som mal za prvý počiatok všetko. A tak, kus po kuse, ale do tohto som prišiel. Takže vy ste spokojní teraz, aj tu vám je, aj budúcnosť, aj život, teda doma v Petrovci. Som aj svet, bol som, kto vie, že 5 rokov som v Nemecku robil, ale nerobil som žiadny spoj som s drevom ním. A tam sa robí všetko s gipsovými pločami, som gletoval, ale aj to je zase dobrá skúsenosť. Teraz som si akurát doma robil samúčičky, sami doma všetko to tak. Čiže vidím, viete, že to jedno remeslo je, čo sa vraví, jedna robota je najvyššia a dobre to príde. Aha. Ale drevo je vaša láska. A drevo je naj. Keď god som sa vrátil domov, či to bolo o druhej noci nad ránom, keď som zišiel za kapiu, otvoril som si pekne auto, nikda som nezišiel vnúka. Prvom som si hmyhel otvoril, vyšiel do dielne a no len nadýchuva sa toho dreva. Voda je to voda. Dreva. Drevo je drevo.